Prečo ma vlastne sledujete? Ako viete, v pondelok som dal video o detskej obezite a žiaľ väčšina z vás na to vôbec nereagovala. Je smutné, že tak dôležitá vec zaujíma tak málo ľudí. Chápem, nie je to zábavné, nie je to virálne, nie je to ruža pre nevestu, na ktorej sa tiež rád zasmejem. Ale toto je realita, toto je skutočnosť. Ja chápem, poviete si, veď mňa sa to netýka, moje dieťa je zdravé, nie je obézne, ale ono sa vás to týka, pretože tieto deti budú robiť na naše dôchodky, tieto deti budú správovať našu krajinu a ak sa k tomu nepostavíme teraz, tak potom už bude neskoro. Tento profil nie je len o mne, je o nás všetkých. Robím obsah, ktorý má zmysel, zdravie, vzdelanie, moja obľúbená motivácia. Nie póza, ale práca na sebe. Každý deň vám ukazujem, ako sa snažím byť lepším človekom a tí, čo ma sledujete dlhšie, viete, čím všetkým som si prešiel. Ak vidíte zmysel v tom, čo robím, ak sa vám to páči a chcete byť lepšími, tak buďte, reagujte, zapájajte sa a aj vy svojimi reakciami vytvárate lepšiu budúcnosť. Tak prečo ma sledujete? Hoďte mi to do komentára. A ďakujem.